Takmer polovica mladých ľudí, podľa nedávnych prieskumov, uvažuje nad trvalým odchodom zo Slovenska. Dôvodmi sú najmä životná úroveň, politická situácia je politická kultúra, netolerancia či odklon od liberálnejších myšlienok ku konzervatívnym. Avšak sú medzi nami aj takí, ktorí palicu nad Slovenskom ešte nezlomili. A nie len, že tu chcú ostať, ale snažia sa aj svojou časťou prispieť k tomu, aby sa Slovensko zlepšovalo. Robia to možno na pohľad drobnou pomocou jednotlivcom, ale aj skutkami, ktoré majú celospoločenský dosah. Liliana Takáčová urobila gesto Solidarity, keď si nechala ostrihať svoje dlhé vlasy, pramene vlasov predala a peniaze darovala kamarátke, ktorá bojuje s rakovinou som mi chcela ukázať, že nie je dôležité, ako človek vyzerá zvonka, ale čo vlastne vysiela znútra a preto som urobila taký láskavý čin. Každý by sa mal zamyslieť nad tým, že nemali by sme byť k sebe lahostajní a mali by sme rozdávať lásku okolo seba a všetko, čo robíme, by sme mali vlastne robiť s tou láskou a bol by tým pádom ten svet aj trošku krajší. Viktoria Parokona utiekla pred vojnou z rodnej Ukrajiny a teraz žije v Seredi. Vytvorila projekt Výnimocná, zameraný na sebarozvoj a sebapoznávanie pre 12- až 15 ročné dievčatá. Spolu s odborníkmi, s devčatami rieši témy duševného a fyzického zdravia, osobné hranice, budovanie zdravých vzťahov, riešenie konfliktov. Kedysi ja som bola to devčatko a vlastne tiež som akože prechádzala tým obdobím puberty a pamätám, aké to bolo pre mňa náročné. Už sa chystáme na budúci rok, vlastne na, na ďalší ročník. Potrebujem viac ľudí, ľudí, ktorí budú zdieľať so mnou tú víziu a aj misiu a proste budú chcieť v tom, v tom akože so mnou spolu pokračovať, keď nájdem takých ľudí, tak ja si myslím, že to môže byť aj kľudne po celom Slovensku. Meno Mareka Janigu sa stal známejším, keď bol ako študent práva iniciátorom otvoreného listu Dekanovi právnickej fakulty a so spolužiakmi a spolužiačkami žiadali otvorenú vecnú a odbornú diskusiu pred zrušením úradu špeciálnej prokuratúry. Diskusia sa aj napriek rôznym prekážkám uskutočnila a stretlo sa sedem expertov z oboch názorových spektier, ktorí a ktoré predstavili svoje argumenty. Táto študentská iniciatíva vyvolala v celej spoločnosti burdivé emócie a bola sprevádzaná množstvom útokov, nepochopenia, dezinterpretácií, ale aj výhrážok ak si študent má vytvoriť názor na niečo, čo sa ho teda bytostne týka, keďže študujem právo, tak by si ho mal vytvárať na základe dvoch argumentov, a teda nie jednej strany, prečo zostať na Slovensku. Myslím si, že stále je tu mnoho a mnoho veľmi pozitívnych oblastí, vďaka ktorým tu môžeme ostať a vďaka ktorým tu ostávam aj ja. Všetkých spomenutých nedávno oceňovala nadácia Zastavme korupciu v rámci druhého ročníka férového činu roka. Aj takto chce prispieť k tomu, aby mladí ľudia nestrácali napriek všetkému, čo sa dnes na Slovensku deje, chuť tu zostať. Aby vlastne videli, že na Slovensku je niekto, kto dokáže oceniť ich nejaké dobré skutky. Transparentnosť a možno aj také antikorupčné nastavenie sa musí naozaj budovať v spoločnosti už od škôl. Aj preto máme rôzne projekty zamerané práve na túto mladú generáciu a jedným z týchto projektov je aj Férovičin roka. Počúvate podcast Deníka Pravda, sprevádzať vás ním bude Zohrác. Jednou z nominovaných na toto ocenenie je Liliana Takáčová, ktorá pomohla svojej kamarátke, ktorá je onko onkopacientkou. Tak možno sa spýtam rovno, že ako? Tak, ľudská onko onkopacientka, ktoré diagnostikovali minulý rok vlastne rakovinu a behom 4 dní prišlo o svoje nádherné vlasy čo jej vlastne spôsobilo dosť veľkú takú psychickú újmu a také ťažkosti, tak som sa rozhodla, keďže ja som mala svoje dlhé vlasy až pozadok ostrihať ich a vlastne predať ich niekomu inému, peniažky jej podarovať, nech vlastne si urobí ona nejakú radosť, výlet alebo nech ich vlastne použije na čo ona potrebuje. To ti spontánne napadlo? Áno, áno, keďže som videla, ako strašne tým trpí a my sme aj vlastne aj susedky vedľa seba bývame, takže ja som dennodenne videla, ako ona sa pozera na tie moje vlasy, ako mi ich vlastne chváli a tak, tak som jej chcela ukázať, že nie je dôležité, ako človek vyzerá zvonka, ale čo vlastne vysiela znútra a preto som urobila taký láskavý čin, pretože ja si myslím, že každý by sa mal zamyslieť nad tým, že nemali by sme byť k sebe lahostajní a mali by sme rozdávať lásku okolo seba a všetko, čo robíme, by sme mali vlastne robiť s tou láskou a bol by tým pádom ten svet aj trošku krajší. Ty si mladá, to je naozaj super chvalihodná reakcia, lebo viem, že človek sa pri takýchto vážnych témach trošku najprv tak zľakne a nevie, ako má reagovať, ako sa má s tým človekom rozprávať. Toto si riešila, alebo automaticky si vedela, že ako? Vzhľadom na to, že aj ja som si v živote prešla rôznymi etapami, či už zdravotnými komplikáciami alebo zraneniami, a vedela som, ako nechcem, aby ku mne pristupovali tí ľudia, pretože väčšina, napríklad bola som v podstate paralizovaná, ležala som dlho na lôžku a všetci chodili s tým, že ma oplakávali, že ma lutovali a toto človeku naozaj zoberie tú energiu do toho boja. Ja viem, že je zlý pohľad na toho človeka, alebo to není príjemná situácia, ale práve v tomto prípade treba nastaviť tú hlavu tomu človeku tak, že a ideš a bojuješ a nevzdáva sa a dokedy nevydýchneš, koniec nie je a darmo povedia aj lekári nejakú prognózu, ja si myslím, že telo je samoliečiteľské a čo v mozgu dáme do programu, tak to telo proste bude nasledovať a bude poslúchať a taký istý režim som vlastne nastavila aj v ľudske, že áno, bavili sme sa, áno, poplakali sme si, nebudem klamať, ale o to, od toho momentu úsmev, pozitívna energia a ideš ďalej a musíš a bojuješ a nevzdáva sa a ukážeš tým lekárom, že dá sa vyhrať akýkoľvek boj. Čiže možno aj takýmto dobrým skutkom priviesť toho človeka na iné myšlienky, ale rozpíliť jeho pozornosť iným smerom. Určite áno, pretože oni si myslia, že všetk všetká pozornosť ide na nich tým, že nemajú napríklad tie vlasy, alebo tá že je nejaká belasa, alebo šedivá, tak si myslia, že Ježiši pozerajú sa na mňa, všetci vidia, že som chorý, ale pritom to tak úplne nie je. Ale aj ja, keď som bola, vlastne som sa učila odznova chodiť a bola som na barlách, ja som mala presne tieto isté pocity, že Ježiš Maria, nejdem von, budú sa na mňa pozerať a všetky oči na mne, ale to sú len tie pocity toho chorého človeka, ktorý to prežíva a tá psychika je tak nalomená že jednoducho potrebujú tú podporu z toho vonkajšieho sveta a radšej ich zaradiť medzi kvázi nás zdravých a normálnych, aby sa cítili, že nie sú vyčlenení z tej spoločnosti a to je podľa mňa základom všetkého. Ty sa mala popísať, že si aktivistka sociálnej oblasti, tak čo ešte robíš? Tak tým, že som teda zažila ten handicap, že som teda ne, nechodila, tak som v podstate začala robiť benefičné akcie pre handicapované detičky z Nových zámkov a z Nitria a z blízkeho okolia prostredníctvom mojej strednej odbornej školy z nových zámkov a vlastne robili sme to takým spôsobom, že sme robili zbierky alebo vianočné akcie, že sme urobili detskám Vianoce s bohatým kultúrnym a hudobným programom a vlastne k týmto aktivitám sme pridružili aj teda tým, že sa zbierali aj veci, oblečenie, hračky a podobné peniažky, tak sme to pridružili aj v spojení s tyrannými matkami, s bábetkami, ľudí bez domova a takisto aj tyrannými zvieratkami, že sme to vlastne to portfólio záchrany rozšírili o väčší okruh. We'll be right <laughs> back. a vlastne mala som veľmi veľkú skupinu podporovateľov aj teda mojich kamarátok, aj spolužiačok, hlavne aj rodiny, aj maminy, že veľmi pomáhali aj rodičia a myslím si, že čím viac ľudí sa zapojilo, tým, tým lepšie vlastne sme vedeli pomôcť tým detičkám a spraviť im v týchto ťažkých časoch ten svet trošku krajším a že nám na nich záleží a že nie sú nám lahostajní, aj keď teda spoločnosť ich ako tak vyčlenuje, ale nemali by sme, lebo sú tu a sú to úžasní, krásni, mladí ľudia a a dajú tiež toľko lásky a podpory naspäť, že ja som, poviem pravdu, veľmi plakala, keď sme im odovzdávali darčeky, pretože tie detičky si pripravili z toho mála, čo majú darčeky pre nás a bolo to takým naozaj veľkým gestom a bolo to veľmi milé, že aj oni nás chceli nejakým spôsobom obdariť za to, že my sme im venovali ten čas a že sme vlastne dali tú energiu pre nich, aby sa cítili tak dobre. Pri mikrofóne mám jednu z uších nominantiek na toto ocenenie Ferovičín roka a to je Viktoria Parokonna z Ukrajiny. Ahoj. Ahoj. Tak povedz, vlastne za čo si bola ocenená? Možno popíš to. <súdňujem> ty tu budeš najlepšie. Ja tu mám len napísané, že založenie projektu vynimocná. <súdňujem> Správne. Ocenená som za projekt Vynimocná a to je taký ročný program pre vo veku od 12 do 15 rokov, ktorý je zameraný na sebo rozvoj, na sebo Takže keď skrátka, tak tak. No, a ako ti napadlo takéto niečo urobiť, prečo si cítila takúto potrebu? No, to je taká long story short, <laughs> že vlastne minulý rok som nastúpila na Sokratov inštitút, začala tam študovať a vlastne v rámci Sokratovho inštitútu e, musíš e, napísať a zrealizovať počas toho roka vlastne ten svoj projekt. Tak ja som dlho rozmýšľala, že vlastne akú tému vyberiem, ale jedno z takých, asi dôležitých takých bodov, ktorý ma, akože, ma privedol k tomu, že vlastne tá práca s devčatami, lebo Kedysi si ja som bola to, to dievčat, a vlastne tiež som akože prechádzala tými, tým obdobím puberty, vlastne tým tínedžerským obdobím. 12 do 15. Hej, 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 A pamätám, aké to bolo pre mňa náročné. Pamätám, čo som zažívala, pamätám, že tak veľa vecí bolo na pr po prvý poprvýkrát, proste, že som akože ani nevedela, čo sa deje v niektorých situáciách, alebo možno za nejaké veci som sa hambila, ani akože necela som sa pýtať ani rodičov a možno niečo som nevedela a vygooglila niečo a... Môžeš byť konkrétna, že, že... No, čo napríklad? Neviem, napríklad, že devčata, keď sa stretávajú napríklad za prvá menštruácia, hej, že to je taká vec, že je taká veľmi intimná a zároveň niekedy rodičia ani nevedia, ako tu tému začať. Alebo proste založenie nejakých vzťahov. To neznamená, že len vzťahy s partnermi, ale vzťahy aj s kamarátmi, kamarátstvo alebo tie, tie vzťahy proste s rodičmi, vlastne. Že ako komunikovať, ako riešiť konflikty, hej, že keď mám nejaký konflikt alebo cítim sa nejako, že neviem, že zlé a tak čo mám robiť vlastne, že tie pocity tak, tak vrcholia vlastne, že, že niekedy že ani nevedela som, čo mám robiť. Tak to bola taká prvá vec, čo ma motivovala. A druhá, pri práci s mládežou veľmi akože vnímam, že prežívajú a majú strašne ťažké obdobie teraz. Lebo vlastne majú za sebou dva roky pandémie covidu, kedy študovali proste online, boli uzavretí v tej izbe a vlastne oni ani nemali možnosť sa naučiť proste vytvárať tie kamarátstva, nejaké tie medziľudské vzťahy. A to akože je veľmi dôležité, to je taký základný bod proste v tom vývoji. A Druhá vec, že teraz vlastne Slovensko hraničí s Ukrajinou a na Ukrajine momentálne prebieha vojna. A táto situácia tiež veľmi straší a akože mladí ľudia majú z toho akože strašné pocity, tak, tak hej, to všetko tak... Aj na to som bol zvedavý, presne, že či tá tvoja potreba vychádzala aj z toho, že si sa tu cítila možno sama, neviem kedy ty si prišla, ale že najmä mladí ľudia z Ukrajiny, že sú tu takoby vytrhnutí z toho svojho sveta a asi to majú náročnejšie. Hej, hej, ja som, mám skúsenosť, lebo pracovala som aj doteraz, pracujem aj s ukrajinskou komunitou v Sredi tiež a aj cez ten svoj projekt som sa snažila nejak prepájať tie komunity. Nie, že aby robiť vyslovenie len pre Ukrajincov, pre Ukrajinky, áno, alebo pre Slovenky, tak to bolo také, že hoci kto proste mohol sa prihlásiť a mohol proste sa zapojiť k našej, k našej komunite. A čo robíte? Čo robím počas programu? A je, že ako pri tom stretávaní sa. Mm -hmm. No vlastne ten program zahrňa 10 workshopov tematických. Každé stretnutie venujeme sa nejakej inej téme. Napríklad mali sme tému moje emócie, moje telo, moje uh, osobné hranice, uh, moja sebarealizácia, budovanie zdravých vzťahov s rodičmi, s kamarátmi, láska a intimné vzťahy a vlastne to všetko v spolupráci s odborníkmi. Máme super partnerov, máme za partnerov IPčko, občanské združenie za seba, občanské združenie Storm, ktorí majú super kvalitných, šikovných odborníkov, ktorí akože naozaj pomáhali tým devčatom v oblasti tých tém akože lepšie, lepšie spoznať aj seba, ale aj akoby zistiť, že čo, ako vlastne druhí ľudia to zažívajú. Si hovorila, že to má aj výsledky, že si dostal spätnú väzbu od <tým> devčat. Na začiatku a na konci ročníka vždycky dávam devčatám taký dotazník vytvorený v spolupráci s psychológmi, kde vlastne oni podľa čoľakých otázok akoby popisujú, že, že vlastne v akom štádiu sú, alebo ako sa cítia, alebo čo myslia, tak na konci dali sme ten istý dotazník, čo bol aj na začiatku a výsledky boli, že akože wow, že proste ja som to čítala normálne, že pri niektorých odpovediach som plakala, lebo naozaj, že niekto proste napísal, že začala som viac veriť sebe, alebo začala som viac proste veriť iným, ostatným ľuďom, alebo konečne viem komunikovať proste, aj pozerať sa ľuďom do očí, že ne, akoby neutekam od nejakých rozhovorov s ľuďmi a tak, alebo proste hovorili, že viac som začala proste mať seba ráda a napríklad, keď Mali sme tam takú vetu, že som za sebou spokojná a škálu od 1 do 10. Tak na začiatku niekto mal napríklad jednotky, dvojky, trojky a na konci úplne to isté devčo malo, že 9, 10. A to pre mňa bolo, že wow, že naozaj, že, že bolo vidieť, že, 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 že to bolo také prospešné pre nich. Dobre, tak vidíš aj možno nejaké plány na rozšírenie tohto projektu, alebo že kde by si chcela ísť ďalej ako s týmto projektom, alebo s nejakým nápadom? Už sa chystáme na budúci rok, vlastne na, na ďalší ročník, čo určite akože projekt bude pokračovať, nebolo to jednorazová akcia, to znamená, že už na jeseň otvoríme prihlasovanie na ďalší ročník a písali nám aj veľa ľudí, že aj strnávi, aj strenčina, že proste, že wow, super veci robíte a môže moja cele tam prísť, že vlastne a chcem sa prihlásiť a že ako môžem, tak to mi dalo taký, taký, fakt, že takú myšlenku proste, že, že, naozaj to šíriť. Ale potrebujem viac ľudí, akože potrebujem viac ľudí, ktorí budú vzdielať so mnou tú víziu a aj misiu a proste budú chcieť v tom v tom, akože so mnou spolu pokračovať, keď nájdem takých ľudí, tak ja si myslím, že to môže byť aj kľudne po celom Slovensku, vo všetkých krajských aj nekrajských miestach. Bia si dieru na trhu, že hlad potom by bol aj zo strany rodičov, aj, aj zo strany mladých devčat. Hej, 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 že to je aktuálne aj, aj zo strany tých rodičov, aj aj devčata to akože odozva je fakt, že super. Tak ja akože som otvorená k spolupráci a, a dúfam, že budeme mať úspech aj na budúce. Čiže do Google zadám projekt Vynimocná a nájdem tam nejaké kontaktné informácie alebo nejaké ďalšie veci. Máme sociálne siete, Instagram nám fičí, že vlastne všetko máme na Instagram aj Rilska, aj všetko, všetky informácie o programe, ako to prebieha, takže kľudne, kľudne ľudia môžu nám písať aj, aj na Instagram, aj na Facebook. Hey, uh, tak. tak gratulujem k oceneniu. Ďakujem, ďakujem. Laurátom ocenenia Ferovičin roka je Marek Janiga. Tvoje meno sa stalo známym najmä po otvorenom liste dekanovi Eduardovi Burdovi, dekanovi právnickej fakulte. Keď sa vám nepačili jeho argumenty na rušenie špeciálnej prokuratúry, ale robíš aj naozaj zaujímavé iné činnosti v humanitárnej oblasti, tak ja by som sa úvodom spýtal na to. Vy máte projekty aj na Ukrajine, zároveň ale aj v Iraku. ďakujem. A tak teda ja pracujem už teda dlhšiu dobu na začiatku ako dobrovoľník a neskôr teda aj zamestnaný v rámci Slovenskej katolíckej charity, kde teda cez oficiálnu rozvojovú pomoc Slovenskej republiky pod ministerstvom zahraničných vecí vlastne poskytujeme pomoc konkrétne výstavbou studní v Iraku a teda som zamestnaný jeden rok už teda na tomto projekte. A k tomu sa vlastne takým nejakým spôsobom pridružilo aj moje občianské združenie, ktoré som vlastne neskôr založil a ktoré v podstate vychádzalo z takej potreby robiť na začiatku ad hoc projekty. To znamená, že mali sme či už zbierku pre utekajúcich kresťanov z Náhorného Karabachu, alebo aj v podstate tu na Slovensku, keď bola taká menšia migračná kríza, v tom oktobri sme sa starali o 53 sírky utečencov a podobne. Ale potom máme vlastne dva také dlhšie projekty. Jeden je teda hlavný spolu Ukrajine, kde teda zjednocujeme ako platforma iniciatívy a teda organizácie, ktoré sa venujú pomoci Ukrajine a takýmto spôsobom ich sieťujeme a navzájom sa ich snažíme prepojiť. A druhým je teda projekt v irackom Kurdistane, konkrétne sa venujeme vlastne naboženskej menšine jezídov, ktorí sú teda najviac prednasledovaní na Blízkom východe a venujeme sa im formou vlastne učenia angličtiny spolu s rôznymi ďalšími to je na teda pochopiteľne spolu s angličtinou. Teda keď už ste tam boli a kopali studne, tak ste si povedali, že budeme deti učiť anglicky. Ja som ich teda ručne samozrejme nekopal, je to taký zložitý mechanizmus, keďže to často ide hlbšie ako 300 metrov. Ale áno, bolo to vlastne spojené kvôli tomu, že tam máme úžasného lokálneho partnera, teda konkrétne tam, že je jedna Češka, Šárka, už 10 rokov teda od invázie islamského štátu, a ktorá teda má tam veľmi dobrú, dobrú sieť teda kontaktov a vlastne je veľmi napomocná, čo sa týka tej papierovej roboty a všetkých povolaní a podobne. A ona teda navrhla, že keď sme teda mladí a ja má skúsenosť aj s učením angličtiny už predtým na rôznych kurzoch medzinárodných, napríklad v Washingtone DC som absolvoval takýto jeden kurz vyslovene na inovatívne metódy učenia angličtiny, že teda či by sme nechceli zorganizovať tak nejak sme sa zhodli, že teda áno, jedna cesta je postaviť studňu, možno nejakým spôsobom uhasiť ten smet aj doslova, ale naozaj jediná cesta pre krajinu, ako sa dokáže vymaniť z určitej generačnej chudoby alebo konfliktov, je práve vzdelávanie tých mladých ľudí a je to dosť nový projekt, ale veríme, že sa nám každoročne bude dariť, dúfajme, že aj zvyšovať počty. Držím palce. Tu si ale teda získal za to, čo som spomínal predtým a to je to, že aj z tvojej iniciatívy, lebo nebol si sám, môžeš spomenúť aj konkrétne mená tvojich spolužiakov, ktorí na tom s tebou robili, len ty si tomu teda nasadil tvár, tak ste pripravovali alebo iniciovali takúto diskusiu na tému rušenia špeciálnej prokuratúry. Ty si pri oceňovaní povedal, že to nepovažuješ za odvahu, lebo to, tá tam bola spomínaná v rámci kritérií, pre ktorý si to dostal, tak... Prečo? Lebo predsa len v dnešnej situácii, v dnešnej spoločnosti je trochu odvaha nastaviť tvár a predpokladať, čo aj potom prišlo, že si sa stal terčom aj hejtu, kritiky, aj osočovania a dokonca z najvyšších miest. Áno, ja som považoval to za potrebné uvieť, že necítim sa v žiadnom prípade ako nejaký hrdina. Jednak kvôli tomu, že bolo tam mnoho ďalších kolegov a spolužiakov, ktorí teda uh, už aj prioritne sa podielali na tom písaní toho listu. Teda ako taký som ho ja nepísal sám ani zďaleka. A teda aj v podstate mesiace a mesiace potom aj počas tých mediálnych výstupov naozaj sme v tom boli spoločne. Takže preto to som to považoval v podstate za potrebné povedať aj z toho hľadiska, že myslím si, že to je určitá povinnosť každého vo svojej malej bubline možno povedať svoj názor a vysloviť, ako v podstate vnímajú tú situáciu. A nepovažoval som to možno ani za odvahu práve kvôli tomu, že som vyslovene nešiel do nejakej konfrontácie a v tom zmysle, že som nepoukazoval na nejaké vyslovanie, že tu na hovoríte zle toto, poďme sa baviť o tom a v zmysle, ja idem s vami diskutovať. Ale naozaj som ako študent v podstate veľmi kultivovaným spôsobom, ako nám to teda aj samotný Dekan hneď v odpovedi napísal, že, že vyjadruje podporu nášmu kultivovanému listu že sme teda spoločne ten list napísali formou, že my ako študenti si chceme vypočuť diskusiu dvoch názorov. A preto mne to prišlo ako absolútne základná vec, že ak si študent má vytvoriť názor na niečo, čo sa ho teda bytostne týka, keďže študujem právo, tak by si ho mal vytvárať na základe dvoch argumentov, a teda nie jednej strany. A práve kvôli tomu som to nepovažoval naozaj ani len za niečo, čo by mohlo vzbudiť vôbec nejaké vášne a neboda ešte premiéra, pretože mi to prišlo ako absolútne elementárna vec. Čiže preto ma aj sa priznám prekvapila tá reakcia premiéra Fica, pretože naozaj to je v každej demokratickej krajine úplne bežným spôsobom a práve, že aj u nás na fakulte takéto diskusie prebiehajú každý jeden týždeň a preto to bolo také trošku zvláštne, že zrovna táto prebehnú nemohla. Nepožadovali ste odchod dekana však? Absolútne nie, ono od začiatku sme zdôrazňovali, že táto iniciatíva dokonca ani len nemá za cieľ poukazovať na to, že špeciálna prokuratúra zrušená byť nemá, alebo ako nám to mnohí hovorili, že bojujeme za Lipšica, absolútne nie, ja som to hneď na začiatku v tých rozhovoroch povedal, že ani len vysloví môj názor na túto tému, pretože sme boli určitým prostredníkom ako študenti, ako nezávislí, ako ľudia, ktorí nemajú ako na tom benefitovať, koniec koncov, byť tými prostredníkmi medzi tými dvomi stranami. A práve preto som to považoval aj za krivdu voči študentov, ako voči mojej osobe, pretože ja som naozaj nemudroval, ja som úprimne priznal, že trestnú úpravu sa stále nerozumiem, ale chcel by som sa mu niekedy možno rozumieť. Takže z tohto hľadiska my sme vôbec nepožadovali nejaké, aby padali hlavy alebo niečo podobné. A na to je tam teda akademický senát a, a teda kapacity na právnickej fakulte, aby o niečom takom rozhodli. A kto bol teda ešte v tom, tom tvojom úzkom okolí menovite, ak teda chcú byť menovaní? Samozrejme, tak poviem, poviem, určite mená a myslím si, že aj tým, že sa podpísali pod ten list, tak samozrejme nechcú byť nejak veľmi skrývaní. Teda konkrétne išlo pri napísaní toho listu o kolegu z doktoránskeho štúdia Juraja Plazu, kolegu Samuela Hunčagu, ktorý teraz bude aj štátnicovať a neskôr teda Barbaru Strempekovú a Soniu Hasovú a teda tento tým sme ten list v podstate nejak spoločne kreovali. Niektorí viac, niektorí menej a teda po podívali sme sa aj na tých ďalších teda už na zorganizovaní diskusie a v podstate mali sme taký už dajme tomu prípravný výbor. No ale v každom prípade túto to menu, tú tvár si tam nasadil, ty aj tým, že vlastne už potom aj novinári teba volali do tých rozhovorov a diskusí a tak ďalej a teba menovali politici. Uh, niekto by si povedal, že tak ako robí to, aby sa zviditeľnil a mu to možno pomohlo v kariére a tak ďalej. Čo by si im odkázal? Um, tak ja viem, aká je pravda v prvom rade, takže určite bude veľmi zaujímavé aj teda vysvetliť, ako to bolo. A teda dokonca niekoľko hodín, ešte priamo v ten deň, keď sme ten list oficiálne posielali, stále nebolo jasné, kto ho vlastne ide posielať, ako vy, z ktorého účtu. a nakoniec sme sa teda aj v rámci toho prípravného výboru uzhodli na tom, že teda ja som bol zvolený senátor ako jediný teda z týchto piatich ľudí a teda mám na, to aj mandát v rámci teda študentov. Zástupca študentov. Áno, ja som bol vlastne zvolený študentami z nášho ročníka, ktorí mi teda vyslovili túto dôveru a tým pádom sme sa uzorili na tom, že to môžem reprodukovať tak, že ako zastupca študentov toto považujem za dobrú iniciatívu a preto ju teda budem vzdielať ďalej. A neskôr aj do tých rozhovorov to bolo vyslovene pragmaticky v tom, že či už niektoré teda spolužiačky možno neboli úplne OK s tým ísť vystupovať niekde v takejto citlivej zvlášť kauze, kde sa odohrávali politické protesty. A tým, že som vlastne mal aj skúsenosť s tou vlnou hajitu vlastne už z tej Ukrajiny a ja som zažil, že jeden, na jednom statuse za 24 hodín mi prišlo 543 komentárov, že nech ti to ustreli hlavu a nech tam ostane, že nech preskackáš tie míny a zomrieš tam a podobne. Takže poviem pravdu, že aj, aj toto som zobral práve kvôli tomuto dôvodu, že uh, už som prešiel niečím takýmto a vedel som, že možno ostatní by to nemuseli znášať takým spôsobom ako ja. Ja som aj skôr mieril k tomu, že či ti to pomohlo, alebo skôr ublížilo. Spätne, že či to nelutuje, že si do toho išiel. Ako ti to zmenilo život? Určite nie. Nelutujem to určite, pretože stále si za tým názorom stojím a nezmenil by som ani jednu vec, ktorú som povedal. A samozrejme, že by som chcel ostatných mladých podporiť, aby to teda urobili. Aj napriek tomu, že tam boli teda tie negatívne veci, či už priamo vtedy tými vyhražkami a rôznymi naozaj vecami spojenými so, so začatím trestných stíhaní voči ľuďom, ktorí zdierali moje osobné informácie informácie až za hranu zákona teda z, z pohľadu môjho. A teda toto som považoval za také negatívnejšie, ale samozrejme že bolo aj veľmi veľmi veľa pozitívnych reakcií, ktoré ma v podstate ako keby motivujú robiť aj naďalej tie veci a s odstupom času hodnotím, že možno tých pozitívnych bolo aj viac. Áno, lebo že, či ti to aj možno prakticky mohlo ublížiť, že by napríklad tvoj budúci potenciálny zamestnávateľ si povedal, že m, s týmto Janigom ja radšej nič nechcem mať spoločné, lebo pri pozornosť, tak to sa zviditeľnil. Je to maker problémový človek? Tak je to určite relevantná otázka, ale ja si myslím, že už akýkoľvek by bol ten potenciálny zamestnávateľ, tak keď si vie vypočuť ten rozhovor, tak vie tam nájsť určite minimálne nejaké tri aspekty, že to bolo slušné, že sa to teda dotýkalo prakticky tých vecí a že to nebolo vôbec nejak zlamienené. Takže konec koncov asi budem rád aj za takého zamestnávateľa, ktorý vie takéto kvality oceniť, ale samozrejme, že tým, že aj spolupracujem na projektoch Ministerstva zahraničných vecí a teda určitým spôsobom v podstate aj z vládou Slovenskej republiky, tak verím, že aj teda oni dokážu odhliadnúť od takýchto faktov. Tak predpokladám, že chceš týmito projektami, ktoré si aj spomínal predtým, pokračovať a neviem, ešte možno v tejto veci sa nejako angažuješ, čo sa týka v politiky? Ja som sa v podstate angažoval v politike práve kvôli tomu, že si myslím, že politika sa má týkať každej jednej časti nášho života a frázy ako politika nepatrí do škôl alebo politika nepatrí v podstate kdekoľvek sú podľa môjho názoru nesprávne, pretože politika patrí všade. A teda to, kde sa neangažujem, je stranická politika a tam som v tom veľmi jasný a odmietol som akékoľvek ponuky na kandidátky akýchkoľvek strán alebo vstúpenie do strán, pretože to nepovažujeme naozaj za za korektné v, takejto situácii ešte. A teda určite sa budem angažovať aj naďalej, pretože si myslím, že to je mojou občianskou povinnosťou a občianským právom garantovaným teda aj ústavou Slovenskej republiky a konec koncov aj zákonom o vysokých školách. A možno záverom Zuzana Petková spomínala, že aj týmto ocenením chce prispieť k tomu, aby mladí ľudia neodchádzali, lebo vieme, aký je prieskum, že dve tretiny uvažuje odísť zo Slovenska. Tak teba presvedčila, ako to vnímaš? Ja som teda presvedčený už dlhodobo a aj práve s týmto mám skúsenosť, keďže na čiastočný úvezok pracujem v medzinárodnom vzdelávaní, kde konkrétne teda napríklad aj pripravujem študentom, ktorí sa vrátia z výmenného pobytu v Spojených štátoch naspäť na Slovensko, im pripravujem také semináre v podstate, aby sa mohli prispôsobiť naspäť tomuto životu tu na teda po roku v Amerike. A každý jeden, teda už teraz to bude druhý rok, idem sa snažiť zdôrazniť takú nejakú moju osobnú motiváciu, že prečo zostať na Slovensku. A myslím si, že stále je tu mnoho a mnoho veľmi pozitívnych oblastí, vďaka ktorým tu môžeme ostať a vďaka ktorým tu ostávam a ja verím, že tu teda budeme aj naďalej vychovávať svoje deti a dúfam, že aj dožijem svoju starobu tak schválené, skús tri krátke vety k tomu. Prečo? Tri krátke dôvody. Tak prvým takým možno základným dôvodom pre tých, ktorí možno necestujú až tak veľa je to, že Slovensko má naozaj úžasnú geopolitickú lokalitu a to v tom. Geografickú. A aj geografickú, aj geopolitickú. Geografickú z toho dôvodu, že v podstate máme naozaj štyriročné a máme hory, máme vodu, máme v podstate naozaj že aj zachovanú prírodu a geopolitickú v tom zmysle, že v podstate veľmi, veľmi veľa krajín na svete zažíva nejakým spôsobom von konflikt a našťastie nás sa to ešte nedotýka a sme aj v rámci Európskej únie aj štruktúru Severoatlantickej aliancie veľmi dobre chránení. Čo teda už za ten môj nejaký život som precestoval takmer 40 krajín a videl som, že naozaj toto nie je absolútne samozrejmosť a preto si toto teda ako, ako prvé vážim a druhé si myslím, že Slovensko má veľmi veľký potenciál aj v rámci ľudí, že naozaj máme ľudí, ktorí sa dokážu zapáliť pre niektoré veci a teda myslím si, že to sme aj videli v rámci toho otvoreného listu alebo celkovo už v podstate zastatia sa uh, nejakých práv. Alebo aj v tomto oceňovaní, teda v rámci tejto ceny. Áno, áno, určite. A treťou takou vecou v podstate pre mňa osobne je celková láska k Slovensku. Myslím si, že by som sa nazval ako nejakým spôsobom patriot a že to správne také vlastnenectvo určite by malo byť na mieste a tá láska, či už k tradíciám, ja som zvrabil, takže je to také ešte posilnené týmto a ma vždycky v podstate viedla tu naostávať, aj napriek tomu, že som už dosť veľa času strávil v iných krajinách, takže vždycky sa na to Slovensko rád vraciam a teda pracujem nejak na tom, aby sme sa ako krajina niekde posunuli. A ty si spomínal, že dnes si americký agent, že si z malej detinky pri Orave. Áno, ja som z dedinky, ktorá má tak 1300 obyvateľov, kde som teda do svojich 17 rokov žil. Áno, v podstate nevy, nevyťahol som, ako sa povie, petu z tej dediny a bohužiaľ je to dosť také smutné, keď sa tam vrátim v podstate teraz po štúdiu v Bratislave a teda po roku v zahraničí a dozvedám sa od ľudí, ktorí ma tam každodenne vydali, a že teda aký som americký agent a v podstate aký som pešiak CIA na základe absolútne nepodložených ničím, akoby ani neuvedených žiadnych dôkazov alebo relevantných faktov, čo je také smutné, pretože keď s týmto sú konfrontovaní moji rodičia a naozaj na prechádzke jarnej, tak je to bohužiaľ také smutné. Tak držím palce v ďalšej, ďalšej kariére a aj v ďalších aktivitách v občianskej spoločnosti. Ďakujem veľmi pekne. Prečo takéto ocenenie? Na prvú samozrejme cítiť z toho, že ide o motiváciu mladých ľudí, aby robili takéto ušlachtilé veci, ako aktivizmus a, a podobne, ale možno čo je ten druhý plán? Áno, má to v podstate dve roviny. Jednou z nich je motivácia a druhou z nich je, aby sa dostal zavďak, tým, ktorí uh, robia akékoľvek uh, dobrovoľnícke, ne nezištné a podobné aktivity v spoločnosti. Uh, žiaľ, je to tak, že tie aktivity mladých na Slovensku sú často prehliadané a uh, sú to úžasné veci, ktorým sa mladí naprieč Slovenskom venujú. A je to často taká spontánna ich uh, aktivita, nerobia to preto, aby si ich niekto všimol a nejak ich to akoby samotných posúvalo niekde. Robia to z vlastného presvedčenia vo veľkej miere a každý má v sebe nejakú vnútornú motiváciu a odhodlanie urobiť niečo pre spoločnosť a nech je to v akejkoľvek oblasti. Môže to byť životné prostredie, môže to byť sociálna oblasť, ochrana demokracie, školstvo, vzdelávanie. Je dobré, aby to bolo pestré, a je dobré, aby sa to dialo. A vy, pani Petko, ste hovorili špeciálne, mám pocit, ste zdôrazňovali ten aspekt toho, že nechcete, aby mladí odchádzali z našej krajiny, že ste sa ich možno aj týmto snažili motivovať, aby videli, že sú tu ľudia, ktorí si všímajú a cenia to, čo robia? My v nadácii zastávame korupciu, si uvedomujeme, že investícia do mladých ľudí je investícia do budúcnosti a demokracie našej krajiny. Aj preto sa snažíme motivovať mladých ľudí, aby vlastne videli, že na Slovensku je niekto, kto dokáže oceniť ich nejaké dobré skutky. Boli sme začiatkom roka veľmi nepríjemne prekvapení prieskumom, ktorý vyšiel aj teda vo vašom denníku, že dve tretiny mladých ľudí do 24 rokov uvažujú o tom, že sa zo Slovenska vysťahujú. Toto považujeme za veľmi alarmujúce číslo. V Nadaci si uvedomujeme, že transparentnosť a možno aj také antikorupčné nastavenie sa musí naozaj budovať v spoločnosti už od škôl. Aj preto máme rôzne projekty zamerané práve na túto mladú generáciu. A jedným z týchto projektov je aj Férovičin Roka. A propos, čo hovoríte na tú kritiku, že keď sa vlastne práve na tú korupciu pozorňuje a sa to amplifikuje, tak práve to znechucuje tých mladých, aby odišli z krajiny, že vlastne môžu za to tie médiá. Nemyslím si, že odhaľovanie korupčných káos a poukazovanie na nejakých negatívne javy v našej spoločnosti je dôvodom toho, že mladí ľudia zo Slovenska odchádzajú. Práve naopak, my sa snažíme vlastne o to, aby v krajine bolo korupcie menej a aby viac peniazí išlo do vzdelávania, napríklad do našich univerzít, aby ich úroveň rástla a to si myslím, že je niečo, čo môže mladých ľudí práve na Slovensku udržať. No a podľa akých kritérií ste vyberali z prihlásených projektov alebo činov? Odborná porota, ktorá bola zložená zo štyroch zástupcov štyroch organizácií, hodnotila každý čin podľa piatich kategórií. Prvou z nich bol spoločenský dopad, tam porotu zaujímalo, aká bola dosiahnutá konkrétna zmena na okolie každým nominovaným činom. A druhým kritériom bolo množstvo zasiahnutých ľudí, buď približný počet ľudí alebo charakter komunít. A tretím kritériom bol územný rozsah činu, či išlo o lokálny, regionálny alebo možno celoslovenský čin. Taktiež miera odvahy, ktorá bola štvrtým kritériom, porotu zaujímalo, akými prekážkami a koľko ich bolo, ktorými musela nominovaná osoba pri realizácii činu čeliť. A posledným kritériom bola originalita a možná replikovateľnosť, teda či unikátnosť každého činu a možná opakovateľnosť, či už na inom mieste alebo v inom čase je možná. Podľa víťaza Marka Janigu sa zdá, že to kritérium odvahy malo možno najväčšiu váhu? Nemyslím si, že všetky kritéria boli rovnocené. A nielen kritérium odvahy zaváželo. Marek Janiga naozaj uskutočnil diskusiu, ktorá mala celospoločenský dopad. Dal dohromady odporcov aj priaznícov zrušenia úradu špeciálnej prokuratúry a zaslúžil sa za niečo, na čom naozaj je postavená každá demokratická spoločnosť a to je otvorená debata a stred názorových prúdov naozaj na kultivovanej úrovni, na akademickej pôde. To si myslím je niečo, čo naša spoločnosť veľmi potrebuje. Debatu medzi dvoma názorovými oponentami na úrovni bez hejtu. Áno, tak on sám nakoniec hovoril, že to nepovažuje za ako odvahu, že, že robí len prirodzene to čo, to, čo si myslí, že bolo správne v tom čase, čo by urobil každý. Áno, Marek Janiga bol vo svojom príhovore veľmi skromný. Faktom však je, že po tom otvorenom liste a snahe naozaj diskutovať o probléme, ktorý zasahoval celú spoločnosť, ako ktorému ako študent práva mal aj on osobný vzťah, tak po tomto jeho čine nasledoval naozaj veľký hejt a aj útoky na ňoho osobne dokonca zo strany mocných ľudí tohto štátu a nemal to jednoduché. Práve preto si myslím, že je dôležité, aby vedel, že spoločnosť tento jeho skutok oceňuje sme v závere. Počúvali ste posledné vydanie podcastu Denika Pravda, ktorý pre vás pripravil Zolorác. Ďakujem všetkým verným poslucháčom za priazeň počas tých vyše dvoch rokov. Do v lepších časoch.